Pokoj vám. Když ležím na lůžku, na tebe pamatuji, při nočním bdení o tobě přemýšlím. Toto je vyznanie Dávidové, ktoré je zaznamenané v žalmoch v 63. žalme, 7. verš. Hovorí tu o tom, že premýšľa nad Bohom, premýšľa nad Hospodinom, keď zaspáva, keď je pri nočnom bdení. Kedy napísal tento žalm Dávid, bolo to v čase, keď bol na púšti, na judskej púšti. Bolo to v čase, keď bol prenasledovaný, keď bol takto skúšaný. Bolo to v čase ťažkosti. Ale neostal pri týchto ťažkostiach. Mal toto vyznanie Dávid, mal to vyznanie, že sa utiekal takto k Bohu. I keď vo svojom živote urobil určité chyby, neustále tak to oľutoval a vrátil sa späť k Bohu. A mal toto vyznanie a držal sa tohto vyznania. Božie slovo vraví, aby sme meditovali nad Božím slovom dňom i nocou, aby sme hľadali Boha, kým sa dá nájsť, kým sme mladí, kým máme tú silu, kým naše zmysly sú funkčné, kým môžeme spoznávať Boha, Božie slovo, Božiu lásku. Majú byť tí, ktorí sú zameraní takto na Boha. I v čase ťažkosti je ľahké chváliť Boha, ďakovať Mu, keď sa nám darí. To je veľmi ľahké. Ale dokážeme ďakovať Bohu, chváliť Ho, utiekať sa k Nemu, keď sa nám nedarí? Pre mnohých častokrát to je tá posledná inštancia, vyskúšajú všetky ostatné veci a metódy a potom už volajú k Bohu. Ale čo je účastné? Chváliť Boha v každom čase. Mať vieru, ktorá je trvalá viera. A Dávid má toto vyznanie. Dokonca pri nočných bdeniach. Aké sú tvoje sny? Ako spíš? Možno niektorí sa modlia dokonca za svoje sny. Bože, ukáž mi pre ten ďalší deň, daj mi vedenie. Pošli slovo nejaké povzbudivé. Ukáž do tej mojej situácie, čo mám konať. Akokoľvek vždy je dobré rozsudzovať všetky sny podľa Božieho slova, takisto mať aj určitých dôverníkov, starších vo viere, určité duchovné autority, s ktorými môžeme sa zdieľať o našich snoch. A isto je to úžasné a krásne mať takéto srdce dokonca v snoch chváliť Hospodina. Prisnilo sa vám niekedy niečo z Božieho slova, nejaké biblické verše, biblické pasáže? Ja vám to z celého srdca prajem, aby sme boli tak zameraní na Božiu majestátnosť, ako bol Pán Ježiš, aby Božie kráľovstvo v našich životoch mohlo byť vyjavené i v dnešný deň. To vám prajem z celého srdca v mene Pána Ježiša Krista. Amen.